Vyzerá to tak, že turistický rok 2024 bol veľmi úspešný. Pán prezident, z pohľadu členov SACSky, či už incomingu, v domácom cestovnom ruchu alebo outgoingu, hodnotíte ten minulý rok aj vy pozitívne? Áno, dá sa začať pozitívne, že naozaj môžem povedať, že minulý rok bol úspešný pre cestovné kancelárie, keď tak môžem povedať cestovné agentúry a ich činnosť. Samozrejme, tento trend je za poslednú dekádu narastajúci, okrem samozrejme covidového obdobia, keď tá činnosť bola prerušená. A dá sa povedať, že ak boli obavy a naozaj boli na mieste počas covidu, že ako sa situácia po covide bude vyvíjať, že či ešte teda ten záujem o cestovanie bude pretrvávať, alebo akým spôsobom sa ľudia budú vrácať do zahraničia alebo do destinácií, tak odpoveď prišla veľmi rýchlo v podobe pozitívnej správe v tom, že cestuje sa veľa a cestuje sa ešte viac možno ako pred. Záujem tu naozaj je. Môžem povedať, že taký ten najväčší záujem Slovákov o cestovanie je stále do zahraničia. Je to pochopiteľné, pretože potrebujú Slováci vypnúť, vycestovať k moru z rekreačných dôvodov, z psychohygienických, z zdravotných, z rôznych iných. Potrebujú vyhľadať a potrebujú cestovať k moru a deje sa tak, čím ďalej tým viac. Počas posledných rokov ten záujem narastal a dá sa povedať, že už v sezóne 2023 sa prekonali pozitívne čísla z 2019 roku, ktorý bol taký ten referenčný rok, keď naozaj vycestoval najväčší počet Slovákov do zahraničia. A takisto tomu bolo aj minulý rok. Dá sa povedať, že tie výsledky budú určite vyššie ako v predchádzajúcich rokoch, čiže zaujímavé cestovanie tu naozaj je. Dokonca môžem povedať, že počas leta ten nárast zaznamenávame, ale už nemôžeme očakávať nejaký dramatickejší, pretože pozvola narastá, ale samozrejme nejaké skokové rozdiely očakávať nemožno. Naopak, práve a príjemne nás prekvapil aj záujem cestovať počas zimných mesiacov do exotických krajín. Toto zvykom nebývalo, je možno tri destinácie v rámci exotiky s možnosťou odletov zo Slovenska. A dá sa povedať, že asi väčšina ľudí, ktorí mali záujem o exotické zájazdy, tak dneska letiska a za pomoci zahraničných cestovných kancelárií. Ono veľmi veľa sa zmenilo počas pandémie a cestovné kancelárie na Slovensku získali takú tú dôveru, dá sa povedať, verejnosti tým, že sa viac menej aj viacej ľudí obracia na služby cestovných kancelárií a je to vidieť hlavne na tých destináciách v rámci exotiky. A už dnes sa dá povedať, že už je vyše 10 destinácií k dispozícii v rámci zimy, do ktorých môžu cestovať ľudia zo slovenských vecí, respektíve teda z toho bratislavského. Čo je priaznivé, tak samozrejme sa začína, alebo teda nejakým spôsobom sa snaží podporovať aj prijazdový cestovný ruch, ale organizovaný prijazdový cestovný ruch. My máme v našej asociácii cestovné kancelárie, ktoré sa venujú incomingu. Je ich samozrejme nepomerne menej ako tých, ktoré sa venujú outgoingu. A práve možno aj z takej tej vďaky, že počas pandémie sa pomohlo cestovným kanceláriám nejakým spôsobom zastabilizovať svoju činnosť a pomohlo sa im prekonať toto obdobie bez nejakých ťažkých újm, ako naozaj máme minimálne straty, keď to tak môžem povedať, počas pandemických rokov. A aj preto sme sa zasadili za takú väčšiu podporu práve tejto aktivity, podporiť domáci cestovný ruch a pomôcť takto možno ekonomike na Slovensku, ale pomôcť aj využiť potenciál a nevyužitý potenciál, ktoré Slovensko naozaj v tomto smere má v porovnaní s okolitými krajinami, určite áno, kde cestovný ruch je u nás naozaj zaznávaný a nejak zvláštne podporovaný. A začali sme teda v tomto smere komunikovať. Ale čo som chcel tým povedať je, že za posledné roky sa naozaj prejavil ten záujem o cestovanie v rámci Slovenska a každým rokom rastie aj záujem klientov cestovných kancelárií o produkty v rámci Slovenska. Čiže veľmi veľakrát sa obracajú na svoje cestovné kancelárie agentúry ľudia s tým, teda, že áno, vycestovali už do rôznych destinácií, ale že by mali ešte či už počas leta alebo počas roka záujem spoznávať alebo testovať v rámci Slovenska, či už nejaký predĺžený víkend alebo aj dlhšie obdobie a opýtajú sa na takéto balíčky služieb v rámci Slovenska a preto sa v cestovkách čím ďalej tým viacej objavujú takéto produkty. Ja som si istý, že do budúcna budeme mať týchto produktov o mnoho viacej a veľmi porovnateľných s tými, na ktoré sú klienti zvyknutí v zahraničí. Čiže cestovky budú organizovať, že si budú
prenajmať určité kapacity v istých hoteloch, budú organizovať zvozy do hotelov, budú mať delegátske služby, budú mať sprievodcovské služby, budú organizovať výlety do bližšieho zahraničného okolia, čiže to budú produkty, ktoré už momentálne kde sa koncipujú a budú v ponukách cestoviek a slovenská klientela to bude reagovať veľmi pozitívne. No a teda, keď ešte môžem spomenúť tretiu zložku, tretiu množinu, prijazdový cestovný ruch, tak ten sa tiež nejakým spôsobom zmáha, keď tak môžem povedať. Nedosiahli sme ešte čísla pred pandémie a tu je hlavný problém, prečo sa tak deje pomaly, je ten, že to vzdialenejšie zahraničie, keď tak môžem povedať, ešte stále vníma Slovensko ako krajinu, ktorá je veľmi blízko konfliktu rusko-ukrajinského a obávajú sa pricestovať na Slovensko. Tesne po začiatku konfliktu boli hromadné storná práve cestovných kancelárií, ktoré organizovali zájazdy na Slovensko práve z týchto obavy. Dnes už je situácia o mnoho priaznivejšia, ale naozaj stále sa dá povedať, že ešte majú klienti, hlavne prizvukujem takéto zahraničie, či to Ázia, Spojené štáty alebo aj Škandinávia, cestovať na Slovensko, pretože to vnímajú ako naozaj krajinu veľmi blízku tohto konfliktu. Nedá sa tomu čudovať. My ako cestovky, ktoré organizujeme výjazdové zájazdy, tak máme si to skúsenosti. Problém v Izraeli nám znižil počty cestujúcich do Egypta a podobne. Čiže ľudia sú veľmi senzitívni na takéto vojnové situácie a jednoducho ovplyvňuje to svojím spôsobom turizmus. Ale keď tak ešte teda uzavriem to tým, teda, že viac menej podpora cestovných kancelárií, ktoré sa venujú priazdovému cestovnému ruchu, je nevyhnutná. A teraz, či tento konflikt je alebo nie je, tie čísla z predpandémie sú naozaj to minimum, čo na Slovensku môžeme nejakým spôsobom kreovať. Dôležité je tieto čísla znásobiť a možné to je jedine významným zapojením všetkých stakeholderov a účastníkov v rámci cestovného ruchu na Slovensku, aby sa vytvoril produkt, ktorý bude ľahko umiestniteľný a atraktívny v zahraničí a takýmto spôsobom sa podarí zvyšovať podiel zahraničnej klientely na Slovensku. Toto je taký ten najväčší cieľ, najväčšia meta, ktorú momentálne v asociácii máme. Ja na vás plnú nadviažem. Momentálne sa hlásime z nášho vysunutého pracoviska, pretože som na Južnej Morave a v Luhačoviciach sa práve skončila konferencia z Zlínskeho samosprávneho kraja, ktorý konštatoval, že výpadky zahraničnej klientely, a to bolo aj v prípade liečebného a kúpeľníckeho cestovného ruchu, nahradili českí a slovenskí turisti. Ale poďme späť k našej téme. Sprievodca cestovného ruchu, delegát, vedúci zájazdu, technický sprievodca, asistenčné služby. Jedným slovom, je to starostlivosť o klienta v cestovnom ruchu. Dokážete nájsť na našom relevantnom malom trhu dostatok kvalitných spolupracovníkov? Nedokážeme. Takto začnem. Naozaj je to problém dnes a bojíme sa, že ten problém bude ešte vypuklejší v budúcnosti. Ak teda môžeme rozdielovať tieto funkcie na také dve základné spolu cestovných kancelárií, že potrebujeme zastrešiť delegátske služby, to je skôr človek, ktorý je zástupcom cestovnej kancelárie v zahraničí a stará sa teda o všetky služby spojené s pobytom klienta v zahraničí a rieši všetky možné veci, ktoré vlastne vyvstanú počas pobytu klienta v zahraničí a je potrebné nejakým spôsobom asistovať pri týchto možno už otázkach o dopytoch. Samozrejme potom sú sprievodcovia. To je výjazdové potrebujú sprievodcov práve pri ponukách produktov zahraničných partnerov a potom organizovanie zájazdov. Tu je otázka, ako sa situácia bude do budúcna vyvíjať, pretože už dnes nám hlásia cestovky, že majú istý problém so zabezpečením týchto služieb v takom množstve, aby boli uspokojené všetky požiadavky zahraničných partnerov. A samozrejme, do budúcna sa dá očakávať, že môžu vyvstávať aj problémy jazykové. To znamená, že dnes väčšina sprievodcov, ktorých na Slovensku máme, tak poskytuje svoje služby v takých tých základných jazykových mutáciách, teda v nemčine, v angličtine. Ešte sú aj rôzne iné jazyky, ale už je to v menšom množstve v ponukách. Takisto určite je veľmi veľa otázok kladených od partnerov možno z Číny, z Indie a z rôznych ďalších azijských krajín, že či by sme dokázali zabezpečiť sprievodcovské služby práve v ich jazykoch, pretože oni viac menej s tou angličtinou alebo s nemčinou si veľmi nepomôžu.
Tak toto je taká otázka do budúcna, ako to bude vyzerať. Dá sa očakávať, pokiaľ nedokážeme my uspokojiť tieto ich požiadavky, tak do budúcna sa môže stávať to, že budú mať skôr ambíciu oni posielať ako keby svojich sprievodcov a nejakým spôsobom poskytujú tie služby pre svoje skupiny týmto spôsobom a potom samozrejme narážame na ten problém licencií a povolení. Takže toto je niečo, čomu sa budeme musieť v blízkej dobe venovať a ako vyriešiť túto situáciu s tým, aby sme dokázali 100% uspokojiť aj požiadavky potenciálnych zahraničných partnerov a takisto samozrejme nejakým spôsobom motivovali sprievodcov k tomu, aby dajme tomu, ich počet narastal a bol väčší záujem o to alebo teda počítali s tým, teda, že tie služby budú v budúcom roku naozaj mnoho viacej vyžadované, ako dáme tomu v minulosti. Čo sa týka delegácie... Áno, nech sa Nech páči. sa páči. My sme ešte pred pandémiou už spoločne diskutovali na tú tému, ako zabezpečiť prílev novej krvi z sprievodcov, pretože dnešná mladá generácia má trošičku iné očakávania ako sprievodcovia, ktorí sú 50-tnici, 60 70-tnici. Tu sa nám ukazuje jediná cesta, súkromné verejné partnerstvo, spolupráca s inštitúciami, ktoré sú školské inštitúcie, jednoducho začať si vychovávať svojich mladých nástupcov už cez, povedzme, programy Poznaj svoje mesto na základných školách, cez stredné školy. Takže touto cestou by sme veľmi radi kráčali, ale naozaj ten prílev nových sprievodcov nie je taký veľký. Samozrejme, ten istý problém máme aj my, keď naši kolegovia, pretože v našich radách sú aj tí, ktorí pôsobia ako delegáti, tí, ktorí pôsobia ako slovenskí sprievodcovia na základe ohlásenia svojho podnikania v iných krajinách. Takže ten problém je veľmi vypuklý. Aj v Bremerhavene hovorila branža nemeckých autobusových dopravcov a cestovných kancelárií o tom, že nedokážu už dlhé roky zabezpečiť kvalitných vedúcich zájazdov a delegátov, ktorých by boli v zahraničí a už vôbec nie sprievodcov, pretože jednoducho je to ťažké. Máme za sebou teda úspešnú sezónu, my evidujeme niekoľko desiatok podnetov na prácu sprievodcov, ale aj vedúcich zájazdov. Mnohé sú pozitívne, ale máme tam aj niekoľko kritických ohlasov. Reagujete aj vy, alebo registrujete aj vy rôzne referencie? Zdá sa mi, že zamrzlo nám ako keby spojenie. Neviem, pán prezident, počujeme sa? Áno, ale posledných možno 15 sekúnd vám vypadával signál a nebolo asi počuť. Neviem, či iba ja, alebo aj ostatní kolegovia počuli alebo nepočuli. Ospravedlňujem sa, ale tá Takisto otázka znela, my sme zarevidovali niekoľko desiatok podnetov na prácu s prievodcov vedúcich zájazdov. Mnohé z nich boli veľmi pochválne, boli aj niektoré kritické. Predpokladám, že aj vy máte referencie o kvalite poskytovaných služieb. Určite áno a viac menej sa tá hlavná časť takých tých referencií týka sprievodcov a tým spojených organizovaných zájazdov. A teraz môžem hovoriť oboma smerom. To znamená, že pri príjazdový cestovný ruch tieto spätné väzby prichádzajú od slovenských cestovných kancelárií, ktoré organizujú tie služby pre svojich zahraničných partnerov. Ale samozrejme je tu veľká časť cestovných kancelárií, ktoré sa venujú outgoing, organizujú poznávacie zájazdy. A v týchto prípadoch samozrejme tiež hovoríme o technických sprievodcoch a takisto aj sprievodcoch cestovného ruchu. A samozrejme tieto situácie sa rôznia. Je to všetko spojené s tým, že naozaj, keď to môžem tak zjednodušiť zo začiatku, že tým jednotným činiteľom je téma nedostatečného si nejakým spôsobom zazmluvniť s prievodcov v čase, ktorý je dôležitý pre cestovné kancelárie, aby dokázali ponúkať svoje produkty svojim klientom s časovým predstihom. Čiže dnes je tá téma na stole, akým spôsobom dokážeme motivovať dnes ľudí k tomu, aby mali ambíciu v tomto smere tieto sprievodcovské služby nejakým spôsobom poskytovať. A toto je otázka, ktorá teda je dnes na stole. Čo sa týka práve delegátskych služieb, tak tam je situácia obdobná. Ako som spomínal, toto je skôr vnímaná funkcia ako zástupca cestovnej kancelárie destinácií. A tu by som už aj teda za svojich kolegov videl
kladú menší dôraz na potrebu certifikovaných delegátov v budúcnosti, pretože tie nároky na, a už to nehovorím ako delegáta, zástupcu cestovnej kancelárie destinácií sú rôzne. Dnes je to veľmi dynamická, klienti už nie sú ako keby odkázaní na služby delegáta v plnej miere v destinácii, ako to bolo pred časmi internetu a internetového spojenia, kde naozaj už vo všeobecnosti dokážu veľmi intenzívne komunikovať klienti počas svojich pobytov priamo s cestovnou kanceláriou a rozoberať problémy konkrétne, ktoré teda majú s konkrétnymi zodpovednými pracovníkmi v cestovnom ruchu. A čiže delegát viac menej je takým pojitkom osobným vždy dôležitý a potom až naozaj už jednoducho prepájajú klientov priamo s cestovkami. Dá sa povedať, že do budúcna budú existovať tzv. Nejaký e-delegát, čiže bude to nejaký kontakt na človeka, ktorý od toho, čo bude potrebovať samotný klient riešiť, tak sa bude rozhodovať, akým spôsobom sa každá jedna situácia bude vyvíjať. Takže v tomto smere uvidíme, ako sa kam to bude spieť, čo sa týka práce delegáta a potreby samozrejme v tomto smere ich konkrétne vzdelávať. Úplne opačná je téma sprevodcovania. Tam by som povedal, že bude potrebné naozaj klásť ešte väčší dôraz na profesionalitu, na poskytované služby, pretože tým, že budeme rozvíjať a vyvíjať aktivity, ktoré budú viesť k tomu, že budú počty záležitých klientov zvyšované na najbližších rokoch, tak bude kladený dôraz aj na kvalitu služieb a v tomto smere budeme potrebovať určite profesionálny prístup. A to je práve to, čo hovorím, že spolu môžeme dosiahnuť určite viac. Spomínali ste, pán prezident, tú funkciu, ktorá sa zazýva viac menej asistentom, to znamená, či asistent na telefón alebo asistent v nejakej inej forme. Sme v živom vysielaní dneska. Vážené dámy a páni, pokiaľ nás sledujete a chceli by ste pánovi prezidentovi položiť otázku týkajúcu sa práce všetkých spomínaných profesí, máte na to možnosť urobiť tak prostredníctvom chatovej bublinky. Ja sa vás teda opýtam tak, ako je to momentálne v dnešnej dobe. Čo očakávate vy konkrétne od sprievodcu, ktorý by mal pre vás prísť pracovať? Aký by mal mať profil, aké ideálne vlastnosti? Prepáčte, môžete čo očakávate konkrétne a potom zase bol signál trochu taký, že by to seklo nepôjde, rozumel som dobre? Ospravedlňujem sa, pravdepodobne nás niečo ruší. Otázka znela, aký profil vlastne by mal mať pre vás ideálny sprievodca, pretože vy ste cestovná kancelária a očakávate profesionála. Aké vlastnosti by ste ocenili na ňom, aby si priniesol ako jeho devízy do obchodného vzťahu? Určite, samozrejme, potrebujeme človeka, ktorý jednoducho spĺňa už dnešné požiadavky v rámci cestovného ruchu klientov pri vycestovaní kdekoľvek v rámci roku alebo sveta. Čiže určite je sa klade dôraz na kvalitu dvojazykovú výbavu. Je veľkým benefitom, ak sa sprievodca dokáže prihovoriť v rodnom jazyku konkrétneho klienta, čiže otázka, budeme plánovať zameriavanie na konkrétne trhy a potom sa tam budeme zameriavať aj s prievodcami priamo tieto trhy, alebo teda je to otázka samozrejme, ako v tomto smere postupovať, pretože ten jazyk je kľúčový v tomto smere. No a potom samozrejme klient musí mať komplexné vedomosti, musí byť profesionál, samozrejme musí byť ľudný, ústretový, milý. To všetko vlastnosti, ktoré samozrejme kvalitný sprievodca musí splňať a je to povinná výbava. Ale skôr by som kladol dôraz práve na profesionalitu. Dnes už asi možno v tomto máte viacej skúseností, ale boli časy, keď boli komplexní sprievodcovia, ktorí sa venovali prierodovým témam a teda viacerým témam súčasne. Dnes už si myslím, že už aj klienti sú natoľko cestovaní a dokážu si informácie overiť v čase na internete alebo ako poviem iným dostupným spôsobom a je potrebné, aby delegát bol v tomto smere profesionál a konkrétne zameraný na témy, ktoré potom dokáže takýmto spôsobom poskytovať a podávať svojim klientom.
Čiže toto tematické zameranie bude tiež veľmi dôležité, aby bol sprievodca v tomto smere komplexne vybavený. My sme v podstate ako jednu z reakcií na výkon delegáta dostali v priebehu tohto uplynulého roku, musím už dneska povedať, podnet, z ktorého som v podstate vycítil jednu záležitosť. Osoba, ktorá vycestovala s istou cestovnou kanceláriou do zahraničia, sa vlastne od delegáta domáhala, aby poskytol služby, ktoré ale sú už doménou sprievodcu cestovného ruchu. To znamená, mnohokrát bude asi treba aj trošku osvetu a správne komunikovať smerom k našej klientele, čo môže očakávať od delegáta. A na druhej strane sme dostali podnet na prácu dámy, ktorá bola označená cestovnou kanceláriou ako sprievodkyňa cestovného ruchu. A budem teraz konkrétne citovať, slečnu Katarínu sme posprevádzali po Siene my, pretože ona o Siene nemala ani len potuchy. Takže pravdepodobne do zahraničia vycestovala osoba, ktorá mala viac ambícií ako reálnych schopností a zrejme klient naozaj nedostal to, na čo mal nárok. No, toto je niečo, čo sa momentálne deje. Ja som to skúšal nejakým spôsobom vysvetliť a naznačovať v mojich predošlých vstupoch a určite sa nedá upodozrievať cestovná kancelária v tomto smere z nejakej neochoty alebo z neprofesionality, že by v tomto smere vedome, ako keby pripustila sprievodcu, ktorý nesplňa všetky podmienky, ale mohla byť svojím spôsobom akoby ohľadná do kúta pred rozhodnutím, že buď použijem delegáta, ktorý nesplňa všetky potrebné atribúty, ktoré má, alebo teda na základe toho, že nedokážeme zabezpečiť delegátske alebo teda sprievodcovské služby, tak takýto zájazd na základe toho zrušiť. Čiže tu niekde hovorím o tom, že naozaj už dnes pri stále narastajúcom záujme o cestovanie v rámci oboch smerov už cítiť taký ten tlak na skutočnosť, že delegátov je naozaj málo a potrebovali sme už teraz viac sprievodcov v tomto smere, ako ich máme k dispozícii a otázka je, ako rýchlo sa dokážu títo sprievodcovia nejakým spôsobom pripraviť natoľko, aby boli na požadovanej európskej úrovni a dokázali splniť všetky požiadavky klientov, pretože toto je stav, ktorý je trvalo neudržateľný. Ako dnes už si naozaj, je to reputačné riziko pre cestovnú kanceláriu. Urobiť takéto rozhodnutie raz, klienti budú nespokojní a má problém ďalej s predajom. Čiže toto riešením určite nie je, ale dostáva sa mi do uší od našich kolegov, teda, že áno, niekedy sú ako keby vohľadne do tej situácie, teda, že musia využiť služby sprievodcu, ktorý, dajme tomu, nepreverený, ale teda má ktorým spôsobom všetky certifikáty a povolenia, ktoré potrebujeme na túto činnosť mať, ale teda klienti spokojní nie sú. Na druhej strane je to možno aj tým, čo som spomínal, že tá doba je dynamická, kým by možno pred časom ľahko získateľných informácií na internete, tie informácie, ktoré im poskytla v siete, postačovali. Dnes tí klienti, keď majú ambíciu vycestovať niekde, tak si samozrejme študujú, pozerajú si, informujú sa o tom mieste, kam prichádza. Tých informácií je obrovské množstvo, takže v tomto smere naozaj musia byť na toto pripravení, že už nebude im stačiť do budúcna odvreklikovať, keď môžem povedať, tú teóriu, ktorú majú už pripravenú toľko rokov a stále s ňou nejakým spôsobom vystačili. Dnes už tých otázok môže byť naozaj od klientov veľmi veľa a veľmi profesionálnych a to sa tak aj deje. Čiže ten nárok narastá veľmi, veľmi rýchlo a budú sa s tým musieť sprievodcovia vyrovnávať. Čiže toto je tá profesionálna, ten nárok na profesionálitu bude narastať veľmi, veľmi, veľmi veľa. Napríklad máme tieto podobné skúsenosti a teda z iného rangu, ale podobné pri predaji zájazdov. Že kým, dajme tomu, pred časmi internetu, keď tak môžem povedať, prichádzali ľudia do cestovných kancelárií s tým, teda, že cestovné kancelárie im vedia povedať o tej destinácii informácie, ktoré potrebujú pre rozhodnutie sa, o ktorej destinácii teda nakoniec skončia. Dnes je to už iné. Dnes prichádzajú už tak vybavení informáciami do cestovných kancelárií, že mnohokrát zaskočia aj predajcu zájazdu, ktorý je skúsený, ktorý z tej destinácie viackrát vycestovaný bol a stáva sa, že dostanú takú otázku alebo teda takú informáciu, že dostanú trochu zaskočení tým, ako hlboko si tieto informácie dokážu klienti naštudovať. Toto sa deje komplex, že potom aj s týmto môžu byť potom do budúcna problémy, keď klienti povedia, no tak tento sprievodca neuspokojí naše očakávania, to je pretože si naozaj
naštudovali už kopec informácií a chceli niečo viac. Keď sa dozvedieť niečo, čo dajme tomu na internete takto ľahko dostupné nie je. A tu budú práve vyhrávať sprievodcovia, ktorú takúto pridanú hodnotu tomu klientovi dajú. Toto bolo vždy. Vždy to bolo také pridané hodnote o niečom, čo ten klient potreboval vedieť a počuť. Nie je to všetko len o tom, aby som odozdal tú históriu alebo jednoducho tie fakty, ktoré sú spojené s danou destináciou, ale potrebuje to vždy nejaký príbeh a zážitok. Ten klient si vždy odnáša, áno, nejakú časť, možno 20-30% informácií, ktoré si je schopný zapamätať, nejaké letopočty, nejaké súvislosti, ale tých 80-70% je ten zážitok, ten pocit z toho. A to dokáže sa urobiť len tým, že teda áno, presvedčí ich o svojej profesionalite, ale musí tam pridať to niečo, čo vlastne jeho know-how a nejaká tá pridaná hodnota, ktorú dokáže on poskytnúť. A keď takýto komplexný sprievodca je, tak samozrejme, že cestovné kancelárie ho budú trhať všetkými 10 prstami na všetky strany, ako tak bude. Čiže toto je možno presne tá téma z propagácie tohto povolania. Ja tiež chodím a príjmam pozvania aj preto, aby som dokázal nejakým spôsobom motivovať mládež k tomu, aby študovali, či už na strednej, dokonca potom univerzitách, ale ono to začína na stredných školách a bol som na stredných školách, kde som naozaj vnímal skutočnosť, že stredná škola so zameraním na cestovný ruch, tak tam sa bavili o tom, či kuchár alebo čašník. Toto je z veľkej časti takéto gro a poňatie to, že cestovný ruch znamená, bude kuchár alebo čašník. Že keď som začal hovoriť, aký cestovník je farebný, aký je pestrý, koľko možností poskytuje a koľko možností do budúcna ešte sa dá očakávať. Teda keď samozrejme už dnes máme tú ambíciu, ja si myslím, že to už či bude politická vôľa, alebo nebude, jednoducho podpora cestovného ruchu v rámci Slovenska už funguje naštartovaná, čiže tá už bude napredovať, čiže v tomto smere vzniká obrovské množstvo ďalších možností uplatnenia sa v rámci cestovného ruchu, o akých ani momentálne žiaci netúšia, alebo ich rodičia, teda, že by mohli uvažovať. A sprievodcovská činnosť je jedna z nich, že kým to sprievodcovanie bolo chápané, teda, že dobre, ak teda raz za čas niekto na Slovensko príde, tak v takom prípade sprievodcovské služby budú žiadane. Dnes sa hovorí o tom, teda, že to bude, je to práca na plný úväzok počas celého roka. A jednoducho dobrý sprievodca si naozaj môže prísť naozaj môže byť veľmi spokojný. Áno, je to pravda. Dobrý a excelentný sprievodca asi nemá núdzov objednávky. Ale pán prezident, načali ste veľmi zaujímavú tému. Ja som z okolností bol v pondelok v Nových Zámkoch na jednej strednej odbornej škole a tam sme sa v podstate rozprávali o tom, že aj nový systém akreditácií, ktorý momentálne pôjde cez Republikovú úniu zamestnávateľov. To znamená, profesijné zväzy budú mať možnosť vyjadrovať sa rôznym študijným a učebným odborom, teda tie, ktoré sú z maturitou a bez maturity. A aj my máme v pláne stretnúť sa s viacerými inštitúciami, ktoré sprievodcov školia, pretože je veľmi, tak ako ste to povedali, dôležité učiť modernými metódami prezentačné techniky, pretože s vedomosťami mnohí sprievodcovia asi problémy nemajú, ale ten ich atraktívny výklad vychádza z osobnosti. A tu vidíme aj my úlohu nášho profesijného združenia. Pracujeme s kolegami, preto aj napríklad umelá inteligencia a možnosti využitia. Hovorili sme o rôznych prezentačných technikách, ako sa spestriť výklad, takže tu je niečo, čo by sme možno vedeli spoločne posunúť aj kúštik ďalej a viem, že mnohé cestovné kancelárie so svojimi sprievodcami a delegátmi intenzívne pracujú. Jednoznačne, áno. V tomto smere sme sa to aj vlastne spolu bavili, že by bolo dobré vytvárať platformy, kde by sme dokázali prepájať tieto aktivity. Ja si myslím, že táto téma je stále živá a poďme sa o nej rozprávať, akým spôsobom dokážeme posúvať informácie, tak aby boli prospešné pre všetkých zúčastnených. Práve aj v rámci Zväzu cestovného ruchu, čo je vlastne jediná profesná platforma, ktorá zastrešuje stakeholderov v rámci cestovného ruchu na Slovensku, čo je výborné, pretože dokážeme byť veľmi efektívnym partnerom potom pri komunikáciách s autoritami štátu, ministerstvom alebo s agentúrou Slovakia Travel. A práve teraz som mal také neformálne rokovania, bol by som veľmi rád, aby sa podarilo vytvoriť práve aj nejakú platformu, súčasťou ktorej by boli univerzity a školy, ktoré by začali komunikovať, a zamerať na cestovný ruch samozrejme, ktoré by začali komunikovať medzi sebou a vedeli sme prepojiť tieto platformy vzájomne, aby sme si tie informácie vymenali a posúvali, pretože naozaj my môžeme riešiť krátkodobé otázky a témy, ktoré sa samozrejme tak aj dejú. To znamená, to sú témy, ktoré sa týkajú dosahovania pozitívnych výsledkov v krátkodobom horizonte 2, 3, 4, 5 rokov, ale my naozaj musíme začať intenzívne pracovať aj na tých dlhodobých horizontoch. To znamená, že začať si vychovávať
nejakú potenciálnu databázu ľudí činných v cestovnom ruchu, ktorí potom dokážu samozrejme v tomto smere posunúť a posúvať tú nastavenú látku vyššie. Čiže atraktívnenie tohto povolania, alebo teda témy cestovného ruchu všeobecne práve v školstve bude veľmi kľúčová a bude dôležité vysvetliť možnosti, aké cestovný ruch ponúka a dokonca si dovolím povedať, že vysvetliť tie možnosti už pedagógom. Už aj ako keby tí potrebovali svojím spôsobom update v tomto smere a ten musí vychádzať z toho profesného prostredia, kde sa kde má dynamická, vyvíja sa veľmi intenzívne už dnes, ako sme svojím spôsobom fungovali pred 10 rokmi a dnes, čo sa týka výjazdu a príjazdu cestovného ruchu, a je to veľký rozdiel, nie ešte 20 rokov dozadu. A tie jednoducho učebné látky dnes sú staršie, určite ako 10-15 rokov. Takže v tomto smere je to veľký proces, ktorý treba naštartovať a veľmi jednoduchým spôsobom, ako ten jednoduchý spôsob, ako také, čo naštartovať je to, akože sadnúť si za jeden okrúhly stôl a začať sa o tom najprv rozprávať, brainstormovať a vysvetľovať si tie pohľady, aby bolo každému jasné, že aké sú novinky v rámci cestovného ruchu, kam sa cestovný ruch vyvíja, aké sú ambície, aké sú ciele. My môžeme o tom hovoriť ako stakeholderi, hotelieri cestovkami, ale zase problém bude presne, ako to nebudú vedieť sprievodcovia a ako to nebudú vedieť školy. Čiže toto je dôležité asi naozaj vytvoriť veľmi širokú platformu, kde sa začne nastavovať vlastne cestovný ruch všeobecne v rámci Slovenska, čo chceme dosiahnuť v nejakých časových horizontoch, aké témy sú dôležité a aké cieľe by sme chceli dosiahnuť, aby ste to už vedeli aj kontrolovať, lebo samozrejme je dôležité o tom rozprávať, čo je dôležité za posledných pár rokov teda sa veľa hovorilo o tom teda, že áno, cestovný ruch má potenciál, Slovensko má nevyužitý potenciál cestovného ruchu, vieme nejakým spôsobom podporiť tieto aktivity, je dôležité pritiahnuť pozornosť zahraničia na Slovensko, ale už treba začať aj niečo robiť v tomto smere. Čiže je to dôležité práve v takýchto sférach teda, že baviť sa, nejakým spôsobom šíriť tie myšlienky medzi odbornú, ale aj laickú verejnosť a viac sa dokázať stretnúť a porozprávať sa tak, aby sme dokázali vytvoriť, a že to tak hovorím, že na konci toho celého úsilia, pretože toto sú podnikateľské aktivity všetko, na konci toho úsilia musí vzniknúť produkt, ktorý dokáže byť konkurencieschopný s okolitými krajinami a dokáže prilákať naozaj tú pozornosť priamo na Slovensko. Veľakrát sa ma pýtajú, že či tomu verím tomu, že jednoducho zahraničie má záujem a má ambície prísť práve na Slovensko. A pritom to je taký ten úzky pohľad možno ľudí, ktorí sa tejto téme buď venujú, alebo ich zaujíma, že tá malosť, že teda malé Slovensko, že kto by zo zahraničia chcel prísť práve na Slovensko. Nie je to o tom, že Slovensko. Je to o tom, že keď hovoríme o organizovanom cestovnom ruchu, tak je to na nás, akým spôsobom dokážeme vytvoriť produkt, alebo aký produkt vytvoríme, ktorý potom dokáže prilákať ľudí práve na Slovensko. Ja ako príklad vždy používam príklad Turecka. Turecko je destinácia, ktoré za poslednú dekádu končí najviac Slovákov. Každý rok víťazí v obľúbenosti destinácií a jednoducho cestujúci, myslím, že minulý rok už vyše 200 000 Slovákov práve do Turecka organizovane. A to nie je preto, že by Slováci chceli objavovať Turecko, že by sme mali k tým niečo spájalo s Turkami, že by sme chceli spoznávať, navštevovať. Nie. Je to o tom, že máme istú predstavu dobre strávené dovolenky. Väčšinou je to o tom, že väčšina teda ľudí potrebuje hotelový rezort, ak je možné s all-inclusive službami priamo na pláži, s pieskovou plážou, teplé počasie, teplá voda, animácie, bazény, vodné parky, dobrá cena. A toto sa všetko snúbilo v Turecku. Tak Turecko je tou destináciou. Keby to cestovné kancelárie našli v Honolulu, Ulaanbaatar alebo niekde inde, tak je to tá destinácia. Tak toto funguje aj naopak. Čiže toto smere sa nechceme my obávať, či Slovensko. My musíme prísť s produktami, ktoré oslovia ľudí, ktorí chcú cestovať do Strednej Európy. A pre niekoho do Singapuru je naozaj jedno, že či skončí v Maďarsku, v Poľsku, na Slovensku, to je jednoducho Stredná Európa, ale keď ho osloví práve ten náš produkt, že mu povieme, že príďte na Slovensko, budete môcť tráviť noci v našich kaštieľoch a zámkoch, ktorých máme naozaj veľmi veľa. Dokážeme vás organizovať nejakú vinnú cestu s gastrom a ešte dokážeme ukázať Viedeň a Budapešť, lebo to je tiež ako niečo, čo ľudí môže zaujímať, tak ten záujem tu naozaj môže vzniknúť. Takže to myslenie celé treba nastaviť tak, aby sme
aby sme to vnímali tak, alebo teda v intenciách už modnej doby, akým spôsobom, prečo vlastne klienti cestujú. A práve cestovné kancelárie prichádzajú a ponúkam ten potenciál skúseností, ktoré to cestovné kancelárie za tých 30-35 rokov činnosti, ktoré už mnohé samozrejme sú, majú, pretože my sme v takom úzkom spojení práve so zahraničím a my vieme presne, čo všetko v zahraničí sú a boli ochotní urobiť preto, aby získali Slovákov práve do ich destinácie. Že tu nebudeme nič nové vymýšľať, tu je treba to isté urobiť len opačnom garde a tie aktivity vytvárať aj pre Slovensko, aby sme takýmto spôsobom dokázali ten potenciál zvýšiť. Určite, tie atraktívne balíčky sú v tom, a keď som sa aj rozprával ja s ľuďmi, povedzme zo Singapúru alebo z iných krajín, napríklad z Indie, pre nich je to, čo je pre nás absolútne prirodzené, exotické. Tak ako aj my, keď ideme do nejakej krajiny, na tú Svetová federácia má práve tú dobrú prijatú zásadu, že my si zdieľame naozaj tie skúsenosti a najlepší by mali učiť tých najlepších. Aj v tento moment sa bude práve konať jedno školenie, ktoré je na Filipínach. Ja sa môžem zúčastniť, sa finančne hovoril len prostredníctvom online. A práve všetko to, čo sa dozvieme, posúvame kúšiček ďalej. Vážené dámy a páni, sledujete naše živé vysielanie s prezidentom Slovenskej asociácie cestovných kancelárií a agentom s pánom Romanom Berkešom. Pokiaľ chcete položiť otázku, môžete tak učiniť prostredníctvom chatovej bubliny. Po prípade, ak by chcel niekto položiť tú otázku priamo, tak prostredníctvom tlačítka zdvihnutia ruky sa môžete dostať priamo do živého vysielania. Hovorili sme o strategických partnerstvách, hovorili sme o tom, že teraz spoločne vieme dokázať viac. Sprievodcovia sa zapájajú do promo aktivít slovenskej agentúry pre cestovný ruch, teda dneska slovakia.travel. Chodíme na press tripy, chodíme na fan tripy, presne to, ako to robia mnohé iné krajiny. A môžem povedať, že drvivá väčšina ľudí je veľmi milo prekvapená s tým, čo je. Ale máme tu dvihnutú ruku dvojitej členky, hlási sa nám, ja už viem kto, pani Sonia Grexáková, cestovná agentúra SHIP. Nech sa páči, Sonia. Prajem pekný večer. Pán náš prezident ma osobne pozná. Pozdravujem. Chcela by som k tým delegátom malú poznámku. Nakoľko mám aj cestovnú agentúru a mám aj akreditáciu ministerstva školstva, chcela by som len podotknúť, že školíme sprievodcov a chceme vyškoliť profesionálnych sprievodcov, ale my učíme aj delegátov. Ja si myslím, že každý delegát by mal takýmto kurzom prejsť, aby bol profesionál, lebo ako hovorím, mám cestovnú agentúru a keď mi prichádzajú klienti a ja ich vyzývam, aby mi prišli povedať recenziu nielen na delegátov, ale aj na tú, ktorú destináciu alebo hotel, kde strávili, tak často sa mi stáva, že majú nepríjemné poznámky na delegátov, že proste nevedia sa chovať a tak ďalej. Tá psychológia alebo tak by sa im zišla. Len toľko, lebo ja viem, že delegát nemusí mať osvedčenie, nemusí prejsť týmto kurzom, ale mal by, lebo my chceme mať v našej oblasti profesionálov a za tým si stojím. Pekný večer. Pekný večer. Ďakujem pekne za vlastne nie otázku, za dotaz, ale v tomto smere je veľmi veľa otvorených tém v rámci našej asociácie, ale aj v rámci zvedu cestovného ruchu sa tejto téme venujeme. A bavíme sa o tom, že akým spôsobom podchytiť práve činnosť delegátov. Tu určite v každom prípade je vždy dobre, ak nejakým spôsobom zarámcujeme funkciu tohto delegáta a jeho funkciu, ale otázkou je, čo je náplň toho kurzu. Čo sa na takýchto kurzoch dozvie a že či viac menej už náplň toho kurzu korešponduje s požiadavkami cestovných kancelárií práve na prácu delegáta. A v tomto vidíme, že my sme teraz v takomto medziobdobí, si dovolím povedať, že kým delegáti pred 10 viac rokmi mali tú funkciu vyšpecifikovanú, dnes je tá doba trochu svojím spôsobom chaotická v tom, teda, že sa veľmi veľa vecí mení. Ako som spomínal, teda, že tie nároky cestovných kancelárií na delegátsku činnosť sú rôzne. A ako v tomto zmysle asi máme nejaké také vákuum, teda, že ten prístup cestoviek a potom samotný prístup delegátov a teda požiadavky kladené na nich sa rôznia, môžu v tomto smere nastať isté trecie plochy
ktoré do budúcna bude treba nejakým spôsobom zaramcovať a vyriešiť. Čiže ja v tomto smere neodchádzam úplne od také tej potreby, možno certifikovať alebo viac vzdelávať delegátov, pripravovať ich, ale poviem to úprimne dnes, cestovná kancelária necíti v tomto smere potrebu, že či teda certifikát má alebo nemá, pretože ten rozdiel v tomto nevidia taký veľký, pretože tie nároky, ktoré cestovná kancelária má, tak sú, dajme tomu, možno iné, ako bolo zameranie v rámci školení, ktorými ten delegát samotný prešiel. Čiže v tomto smere asi bude treba znovu otvoriť tú celú tému spôsobu školenia delegátov a zapojiť do toho cestovnej kancelárie, ktoré by si mali jasne definovať, teda, že ktoré sú ich požiadavky a čo je dôležité, alebo čo kladú dôraz na vybavenosť delegáta, takú tú komplexnú, ktorú vedia využiť cestovné kancelárie. A potom je otázka, že či sa jednotlivo zameriavať na rôzne funkcie, ktoré delegát v destinácii môže mať, pretože už dnes aj poskytované služby v rámci cestovných kancelárií sú rôzne, takedy ľudia boli menej skúsení. Bazírovali na prítomnosti delegáta v hoteli, ak nie počas celého času, tak aspoň veľmi často počas pobytu klientov v hoteloch. Nebolo mysliteľné, keď som ešte ja pred 20 roky začínal, tak, že by jednoducho boli klienti v hoteli a nestretli sa s delegátom. Dnes je to štandardné. Dnes je obrovská, široká prehľada ponúk v cestovných kanceláriách produktov a veľmi veľakrát tie informácie samozrejme klienti už dostanú pred nástupom na zájazd a môžu si vybrať stretnutie, či majú záujem o stretnutie s delegátom alebo ani nie. No a zistíme, že ten záujem, keď necháme to rozhodnutie na klientoch, tak už nám narastá počet tých, ktorí jednoducho necítia tú potrebu osobného stretnutia s delegátom, pretože tie informácie majú k dispozícii, vedia sa veľmi jednoducho spojiť s cestovnou kanceláriou s domovskou v krajine, keď potrebujú akúkoľvek otázku alebo teda nejakú tému riešiť. A potom samozrejme, ak majú nejaké otázky na delegáta, tak ten samozrejme musí byť aj je ochotný vždy za klientom vycestovať, ale už dnes môžem povedať teda, že veľa cestovných kancelárií má modus operandi také, že teda, že má istý počet delegátov, ale o mnoho väčší počet hotelov, ktoré ponúkajú a takýmto spôsobom to funguje. Je to stav, ktorý je nejaký prechodný, to znamená, že odchádzame od niečo zažitého, čo tu fungovalo dlhé roky, ale tým teda, že to bola dynamická, že jednoducho už dnes ten prístup k internetu a prepojeniu je vo všetkých destináciách, ktoré cestovné kancelárie ponúkajú, tak si myslím, že toto bude taká otvorená téma práca delegáta do budúcna, akým spôsobom pripravovať delegátov, na čo ich pripravovať a samozrejme toto bude dôležité komunikovať s cestovnými kanceláriami a otvoriť v tomto smere nejakú debatu a tému. Čo sa týka sprievodcov, tam je to jasné. Tam si povedať teda, že sprievodcovia v tomto smere musia mať tú komplexnú výbavu, musia mať zameranie, musia mať vedomosti, to je niečo úplne ako delegát. Tu si viem predstaviť, teda, že v tomto smere sa dá pokračovať, môže sa ešte klásť väčší dôraz na možno tematické zamerania, že ak taký dopyt z trhu vzíde a postupne schádza. Ale čo sa týka delegátov a technických sprievodcov, tak toto je otázka, ktorá je momentálne na stole a cestovné kancelárie sa budú musieť nejakým spôsobom k tejto téme postaviť a možno zaramcovať viac menej tú funkciu delegáta možno ako keby na novo. Áno, ja len prečítam reakciu, ktorá prišla v četovej bublinke. Píše Vielka: ja mám osobné skúsenosti s delegátmi a chcem potvrdiť slova pani z Martina, že častokrát sa nevedia chovať a nemajú nie to empatické alebo etickú výbavu. To je osobnostná hodnota sprievodcov. Majú jednu výhodu, sú mladí a draví. Ak dovolíte, pán prezident, aby sme to trošičku dali do poriadku, máme isté kvalifikačné rámce a pre technického sprievodca je to kvalifikačný stupeň 3. On by mal ovládať ten základný manažment. Vedúci zájazdu a delegát už potrebuje ovládať o niečo viac. To je kvalifikačný stupeň 4 a sprievodca cestovného ruchu je kvalifikačný stupeň 5. Je to presne otázka, koho ste mali ako svojho školiteľa a lektora, pretože ak je niekto delegátom, tak potrebuje vedieť pracovať s klientom, zvládať všetky ostatné veci a sprievodca cestovného ruchu sa v podstate líši len obrovským množstvom informácií pre dané územie, ktoré je označené. To znamená, kvalifikácia sprievodcu, jeho vedomosti a reálie v momente skúšky sú fixované na nejaké miesto. To znamená 3, 4, 5.
No a to je práve to, čo by sme mohli spraviť. A možno aj jeden z takých dobrých príkladov, my sa už viac ako 20 rokov snažíme tieto profesie rozpliesť. Každá má inú potrebu, ale majú predmety spoločného základu. To znamená isté právne povedomie, ako reagovať na situácie, ako pracovať s klientom, prezentačné techniky, zvládanie stresu. Takže toto by mohlo fungovať. A sú krajiny, kde napríklad existuje tzv. Samoregulácia. Keď sa dohodnú profesné zväzy, že nebudú rešpektovať nikoho bez toho, aby prešiel nejakou formou vzdelávania, áno. My sme sa svojho času vyjadrovali k návrhu akreditovaného vzdelávania pomocný delegát. Pomocný delegát rovná sa asistent. Hej. My sme vychádzali z týchto položiek. Predkladová nemenovaná inštitúcia 16-hodinový kurz pre pomocného delegáta. To ani predkladať nemusíme, pretože keď má sprievodcovský kurz, má 300 hodín a my vieme, že pre niektoré pamiatkovo veľmi zahustené oblasti, napríklad spíš tých 300 hodín nemusí stačiť, aby ten sprievodca bol špičkovým odborníkom, tak 16 hodín nebude stačiť ani len na základnú výbavu v komunikačných technikách zvládania stresu a najmä na tú praktickú časť. Takže tu je možno otvorená vec, kde by sme možno vedeli prostredníctvom nejakej autoregulácie, samoregulácie sa k niečomu dopracovať. A máme naozaj veľmi veľa ľudí s papierom, ktorí bohužiaľ osobnostne nezvládajú túto prácu. A musíme povedať, že život nie je čierno-biely, máme tu aj veľmi veľa ľudí, ktorí sú silné osobnosti a dokážu si poradiť s každou situáciou. Takže toľko z mojej strany. Je tam chcem ešte niečo dodať. Ďakujem vám pekne, ale na záver by som chcela povedať, súhlasím, že delegát nemusí absolvovať tento akreditovaný kurz, ale každá cestovná kancelária, ktorá teda ručí za toho delegáta, by si mala zabezpečiť profesionálneho kouča, aspoň aby ten delegát vedel, ako sa k tým klientom má chovať. To je najdôležitejšie. Aby tá spätná väzba od tých našich klientov nebola taká, ako niekedy je. Takže to by som teda doporučila, lebo viem, že delegát nemusí absolvovať tento kurz. No, generálne musí, nemusí. Je to práve tá vec, ktorú sa snažíme štandardizovať. Je to kvalifikačný stupeň 4, čo by mal byť splnené niečím, ale zostaneme pri tej polohe. Sprievodca cestovného ruchu potrebuje veľké množstvo faktografických informácií. V niektorých kurzoch, ktoré na Slovensku máme, je tých informácií príliš veľa. Napríklad Bratislavské kultúrno-informačné stredisko sa fokusuje vyslovene na Bratislavu. Ten kurz je nabitý vedomosťami. Možno v tom trošku zabúdajú dávať ten akcent na tú formu, ako sa sprevádza. Niekde je to možno, že vyvážené harmonicky, ale je to dobrý postreh. Ďakujeme pekne, Soňa, zaň. Naše vysielanie sa blíži do záverečnej šestiny. Zostáva nám zhruba ešte nejakých 10 minútiek. Pokiaľ aj vy máte nejakú konkrétnu skúsenosť, nejaký návrh, nápad, stanovisko, alebo chcete položiť otázku, je na to možno posledná príležitosť. Asi nie je vidno tú moju zdvihnutú ručičku, tak sa prihlásim ešte aj takýmto spôsobom. Chcela by som poďakovať za všetky reakcie, ale tiež by som na ne ako sprievodca rada reagovala. Totiž, bohužiaľ, ako sprievodcovia nemáme dobrú skúsenosť pri jednaní s cestovnými kanceláriami, čo sa týka finančného ohodnotenia. Napríklad v mojom prípade je to nielen vzdelanie vysokoškolské v oblasti kulturológie, nie je to len kurz a osvedčenie sprievodcu, ale je to aj counseling, čiže psychológia na vysokej škole, ktorú si teraz dokončujem. A takisto aj intenzívne si doplňam a obnovujem kurz prvej pomoci. Avšak keď cestovná kancelária má finančne ohodnotiť vyšší štandard sprievodcu, bohužiaľ, ako vravím, časť výnimkám, často sa stretávam s tým, že sa rozhodnú radšej pre tých, citujem, mladých a dravých s takými nižšími skúsenosťami, než by sa rozhodli zaplatiť adekvátne už vysoko kvalifikovanému sprievodcovi. Takže nejaký taký kompromis by v tom bol asi dobrý. Áno, ďakujem pekne za vaše stanovisko. Len treba povedať, že kurz prvej pomoci expiruje po každých 3 rokoch. To znamená, kurz prvej pomoci aj my pre našich členov budeme robiť zasa recertifikáciu na kurz prvej pomoci, pretože mení sa, tam je revízia vždy tých postupov, ktorý je. Dokonca máme bohužiaľ skúsenosti o tom, že niektoré kurzy nemajú klasický 8-hodinový certifikovaný kurz prvej pomoci, ale sú tam nejaké iné záležitosti, ale to je záležitosť možno nejakú inú vec. Pán prezident, čo vy na to? Adekvátne hodnotenie sprievodcov. Dobrá téma, možno separátnu reláciu.
Dobrá téma, určite áno, samozrejme, toto sú už témy, ktoré si možno vyžadujú a teraz ma v tejto súvislosti napadlo, že ako som spomínal, že za posledné roky a práve je to aktivitou našej asociácie cestovnej kancelárie, keď sme začali vyvíjať aktivity smerom k stretnutiu sa stakeholder, respektíve platformiem v rámci činných cestovnom ruchu. Vyvolali sme stretnutie s hoteliermi, s asociáciou hotelierov. Poprvýkrát v histórii, po niekoľkých rokoch existencie. Takisto sme sa stretli aj s oblastnými organizáciami v rámci cestovného ruchu. Dnes sme mali už tretí workshop, ktorý sme takýmto spôsobom uskutočnili a žiaľ, no, ja som už spomínal pri tom mojom úvodnom slove, že sme radi, že máme tretí ročník takéto stretnutie, ale v tomto čase už malo byť 23. ročník takéto stretnutie. Že toto sme veľa zameškali, ale kam tým mierim, je, že v tomto smere, toto sú tak špecifické otázky, by bolo možno nad čím možno prepojiť a zorganizovať aj takéto stretnutie cestovných kancelárií práve so sprievodcami. Neviem, či by to taký záujem o takéto stretnutie bol, kde by sme sa mohli, ako keby, možno, že neviem, či sa takéto stretnutie už historicky zorganizovalo. Ak áno, dobre, ale dnes je možno tá doba trochu iná, že ten priestor by tu mohol byť a možno si viac vyšpecifikovať. A teraz, aby cestovné kancelárie, tak ako som tu spomínal, samotné hovorili o tom, o očakávaniach a teda kladených nárokoch na sprievodcoch a možno vysvetlili spôsob rozhodovania sa pri výbere sprievodcov a kritérií, ktoré vlastne sú rozhodujúcimi faktorom pri takýchto rozhodovaniach. A naopak, aby sprievodcovia tiež mali možnosť vysvetliť svoju pozíciu a nejakým spôsobom sa zorientovať. Možno začať hovoriť o nejakom zozname cestovných kancelárií a sprievodcov, ktorí by mohli začať byť živí, o ktorých by sa vedeli starať vzájomne a jednoducho prepájať tieto dva subjekty. Ak takýto záujem by z oboch strán bol, tak ja si myslím, že takéto stretnutie by takéto práve otázky zodpovedalo. Samozrejme, taká tá prvoplánová odpoveď, ktorá ma v tomto smere napadá, tu môžeme hovoriť o podpore cestovného ruchu, o rôznych ďalších znešených aktivitách a zámeroch, ale vždy na konci tohto celého úsilia je samozrejme biznis. To je jednoducho obchod, ktorý cestovná kancelária chce v tomto smere vždy uzavrieť za dosiahnutým ziskom, ale a toto všetko ostatné sa vlastne prispôsobuje týmto cieľom a je na rozhodnutí cestovnej kancelárie, akým spôsobom bude obchodovať na tomto poli a že či dokáže takýto modus operandi trvalo udržať a má stále následkom klientelu, alebo následkom takýchto zlých rozhodnutí potom na to dopláca. Toto nedokáže vyriešiť nič iné ako trh, ale okrem toho sa naozaj dá o tomto hovoriť, že to chce nejakú platformu, to chce nejaký priestor, kde by sme sa dokázali stretnúť a tieto témy všetky otvoriť. A tam by ste sa podľa mňa určite dozvedela, prečo tomu tak je. My už sme v minulosti komunikovali, asi najlepšie sa nám komunikovalo svojho času, keď sme s Tomášom Hasalom, jeden z bývalých ex-prezidentov, sa dostali na veľmi dobrú platformu. Samozrejme sú isté očakávania jednej a druhej strany. To, čo povedala Zuzana, ja som v sprievodcu 42 rokov, údajne, že prvých 41 je najťažších a potom to už ide samo. Mám ten istý telefón, mne telefón nezvoní, nedostávam ponuky na niektoré aktivity a destinácie, ktoré robím. Je to možno vecou toho, že ľudia si myslia, že nemám voľna, alebo som pre nich príliš drahý. O cene môžeme stále rozprávať. Pán prezident, myslím, že s pánom generálnym sekretárom Košíkom rozprávali, že by sme sa mohli a vedeli stretnúť. Bohužiaľ nevyjde to v lúčkach, pretože váš pracovný program z jarného stretnutia je tak plný. Naším zájmom je mať naozaj veľmi korektný dialog a vieme, že aj medzi nami, ale aj medzi cestovnými kanceláriami sú organizované a neorganizované subjekty. A medzi aj sprievodcami cestovných kanceláriami sú čierne ovce, ale je to naozaj vždy o tom, koho kto hľadá, pretože pred Vianocami mi zavolala istá dáma z východnej časti Slovenska, že potrebuje niekoho do Viedne. A keď som mi povedal, áno, som ochotný pre vás za tarifovú tabuľku, ktorá je na web stránke SSS, Robina povedal, nebláznite, veď ja potrebujem len niekoho, kto tých ľudí odvedie na vianočné trhy. Takže pani hľadala medzi sprievodcami cestovného ruchu technického sprievodcu. Ale aj tam by sme sa vedeli dohodnúť. Problém určite nie je čierno-biely a ja veľmi rád príjmem pozvanie na akékoľvek pracovné stretnutie, ktoré by pomohlo nájsť tých ľudí, ktorí sa hľadajú, lebo mnohí sprievodcovia tvrdia, nedostávame dostatok ponúk, cestovné kancelárie hovoria, ale my nevieme nájsť tých správnych sprievodcov. A niekde sa tu obchádzame a myslím, že to by sme mohli spoločne zmeniť. Tak.
súhlasím určite, tak to už akože je z tohto jasné, že by takéto stretnutie bolo veľmi prospešné. Skôr to myslím ako viac menej, či už sú, lebo aj veľakrát aj my musíme urobiť ten ústretový krok aj k nečlenským cestovným kanceláriám agentúram a veľmi veľa podujatí sme zorganizovali s tým, teda, že áno, je to otvorené a je to skôr aj pre teda členskú základňu, ale aj cestovné kancelárie, ktoré nie sú našimi členmi. A mnoho z nich, ktorých prišli, tak potom sa samozrejme členmi stali, ak teda uznali, že takéto krok by mal pre ich podnikanie nejaký benefit. A takisto možno aj v tomto smere, že dokolo dať oznámenie alebo nejakú výzvu, to teraz prestorbujem, že by sme vedeli zorganizovať takéto stretnutie aj za účasti sprievodcov, ktorých táto téma zaujíma a jedno, či sú alebo kde sú organizovaní, skôr ide o to teda tieto témy si nejaké vymenia, potom učesať vlastne spôsob, ako do budúcna komunikovať, ale najprv možno vypočuť jedna strana druhú, pretože presne toto vychádza z toho teda, že v dnešných časoch môže byť takto fundovaný sprievodca, ktorý má pocit, že je dostatočne ohodnotený, keď ja viem, že mám tlak z cestovných kancelárií, ktoré jednoducho nemajú a stále majú problém s tým, že aby jednoducho takýchto kvalitných sprievodcov zohnali. Takže tuto bude jednoznačne okrem iného tak hlavná chyba v komunikácii a tu treba nastaviť. A vlastne toto je asi aj cieľom tohto stretnutia, ktoré máme možnosť dnes absolvovať. Hovoríme, že teda spolu dokážeme viacej a teda to je presne to, čo vystihuje aj túto tému, že poďme teda o tom hovoriť viac, poďme skúsiť zorganizovať stretnutie. Cestovné kancelárie v tomto smere určite k dispozícii sú, ak teda by sme vedeli túto informáciu rozšíriť a pustiť smerom k sprievodcom, tak to prvé stretnutie by mohlo byť v veľmi dohľadnej dobe a uvidíme, kam sa potom posunú tie aktivity ďalej. Určite z našej strany môžete počítať s tým, že budeme mať stále ostré oko a otvorené ucho a podanú ruku. Tak to adresujem všetkým tým, ktorí sú zástupcovia cestovných kancelárií, cestovných agentúr, ale iných subjektov, ktorí používajú práce sprievodcov cestovného ruchu. Vážené dámy a páni, už najbližšiu sobotu a nedeľu sa budú konať na Slovensku prehliadky miest, ktoré budú poskytovať v rámci Svetového dňa sprievodcov. Ja by som možno z tohto miesta povedal, kde sa uvidíme v sobotu aj v nedeľu v Bratislave, v Banskej Bystrici, v Humennom, v Levoči, v Martine, v Nitre, v Skalici, v Spišskej Novej Vsi a v Trnave. Je to 8 miest a tých prehliadok, ktoré bude pripravených dohromady, je cca 40. Takže týmto smerom aj pozvánka pre všetkých tých, ktorí sa možno chcú prísť pozrieť na to, ako to robia iní kolegovia v iných mestách. A oslávime teda spoločne náš sviatok aj s prvým krokom k ďalšiemu konštruktívnemu dialogu. Ďakujem pekne, že ste boli s nami až do samého konca a veľmi rád by som poďakoval za to, že čas si pre nás večer do živého vysielania našiel pán prezident Slovenskej asociácie cestovných kancelárií a agentúr pán Roman Berkeš. Bolo mi cťou, že sme vás smieli privítať u nás v Sprievodcovskej televízii. Ďakujem pekne za pozvanie. Tešilo ma. Všetko dobré. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. Takže krásny večer všetkým. Zostaňte zdraví, svieži myslou a spoločne dokážeme určite viac.